Ahojte priatelia, dnes ideme spraviť klasické prehliadky včelstiev. Moje pomocničky sú dnes Gabika a Miška. Ako prvé začneme prehliadkou medníka. Už hneď pri prvom pláste vidíme prvé prínosy nektáru z marhulí. Toto je stará komorovacia prepážka, ktorú vymením za novú. Teraz sa poďme pozrieť do plodiska. Toto je prvý plás v plodisku. Vidíme, že už sa nám rodia prvé trúdy. Tu máš, Miška, pohraj sa. On ťa nepichne. Pri tomto pláste vidno, ako pekne matka kladie do kruhu. Tak toto vyzerá, keď vás bodne včielka a ostane vám žihadlo. Tu som čistil divoké výstavby, ktoré postavili z vosku. Teraz ideme na druhé včelstvo. Hneď pri prvom plaste som našiel kráľovnu. Teraz vyberám zásobný plast, ktorý im necháme ako rezervu, keby sa náhodou ochladilo, aby mali čo jesť. Tento druhý zásobný plast je pekný, svetlý, takže som sa rozhodol to dať matke do plodiska. Včielky to pre ňu pekne vyčistia, aby mala priestor. Komorovaciu prepážku očistíme od zbytočného vosku, aby za ňou nestávali. Nakoniec si všetky rámiky priložíme k sebe na miesto. Viete, na čo slúži tento vosk? Môžete mi napísať do komentárov. To je na dnes všetko. Ahojte.